pozeráš, ako mi je, že? Aj tebe takto môže byť a bude aj lepšie. 2. augusta sa stretneme v Ješkovej Novej Si vo Florida klube, a ja sa cítim ako na Floride, aby sme oslávili spolu už aj neviem koľké narodeniny tohto klubu a zároveň aby ste premiérovo zažili prvý video Oldies Mix v tomto kraji. Tešíme sa na vás a nezabudnite, nie len najväčšie videoity, nie len najlepší retro tanečník, najlepší retro oblek, najvytrvalejší tanečník, najstarší účastník, ale aj hromada fliaž tatranského čaju, zábavy, súťaži, fotiek, videa. Už teraz sa teším a teraz ma nechajte odpočívať. Pa, pa.